Teraz to najlepsze furt. Nie boi. Majka mora to. Teraz je furt najlepšia. Áno. Furt bola, aj bude. Erika Gasovia. Možno ťa filo. Ďadovej chlapci. Čakal. Kde som bol tam? Kde som môžeš filo dáme, áno? Volám si cigánom. Chlapci. Čo máte proti cigánu potom, keď ste cigáni? Čo, lebo ja som voláci. Voláci, My nevoláci. sme boli s vami. Dieli mi kde. Slovan. Za komunity a tak ďalej. Ako on to mohlo byť, no ale teraz je taká situácia, že cigán je cigán. Teda. Rovno. Áno. Ale ako Všetomera rovno. No dobre, u vás je to. No. Dobre. Ale oni nemajú ani inteligenciu, ani sympatie, nič. Ale je pravda, že Polácky majú aspoň takú zrozumie. Ďakujem. Susedovi. Priateľu. To som stretol, áno. Som sa porozprával s tým mladým chlapcom. Nevadí. Opäť, choď tomu, neboj sa. A som ti povedal. Nič, on sa nemá čo bať. Nie. A tu sa bojí. A ja sa bojím, byť tam nie. Teda moja žena je áno, ale poznáte ju. Ja som dokonal vaši.